teraz nastrelil ten puk na Tomika a je tu prvý gól. Tak toto bola drobná chybička. Tomáš Tomek len vyrazil ten puk, ktorý na neho smeroval po strele Rita a Miškovec sa teší z prvého gólu v dnešnom stretnutí. A bude to určite veľmi dôležitý gól. Tam McPherson strela, veľmi dobrý tač, je tu vyrovnávajúci gól. Veľmi dobrá strela od modrej čiary a teč v tesnej blízkosti Rajnovej brány, ktorý nemal absolútne žiadnu šancu zareagovať. A zdá sa, že to bol Peter Zuzin, ktorý striela tento gól. Posledné sekundy plynu z úvodnej tretiny. A šanca na opačnej strane, je to gól! Takže napriek všetkému sa to podarilo s Volenčanom a strieľajú v presilovej hre aj druhý gól v dnešnom stretnutí. Ak sa nemýlim, tak to bol Garrett Thompson, ale takisto tam obrovský kus práce spravil aj Peter Zuzin. Pozrime sa teraz na to, takto sa zrodila tá šanca na opačnej strane. Čiže opäť útoku Stephenson, Stephenson bude strieľať. Rajna nespracoval ten puk a Peter Zuzin, ak som to správne videl, tak je strelcom aj druhého gólu v tomto stretnutí. Pozrime sa na to aj v opakovanom zábere. Veľká radosť na zvolenských tribúnach, pretože po minúte a dvoch sekundách sa tešia z tretieho gólu. V samostatnom nájazde stroskotal na Mikošovi Rajnovi, zapätí ďalšia príležitosť a Jozef Tybenský strieľa gól. Krásny gól, keď Jozef Tybenský dokázal sklepnúť ten puk zo vzduchu a Zvolen vo vlastnom oslabení strieľa štvrtý gól. Tak toto je naozaj studená sprcha pre hokejistov Miškovca. Takto prihral Ben Vetker spoza brány. Pasma, Thompson, Zuzin. Biliardová výmena, je tu ďalší gól. A je to neuveriteľné, ale Peter Zuzin vo svojom prvom zápase po návrate z Tetvy sa dočkal hetriku vo svojom 400. zápase vo zvolenskom drese a pridáva po tej biliardovej výmene aj tretí gól. Je pri veľkej chuti a bolo by možno symbolické, keby svoj 400. zápas počúval 4 gólmi. Toto bol nádherný teč Marka Halamu po náhodenom puku Bena Vetkera. Tak teraz sa tam Marko Halama vynikajúco zorientoval a zo vzduchu dokázal sklepnúť letiaci puk za bezmocného Mikloša Rajnu. Ten teraz vystrelil a je tu aj druhý gól Miškovca v tomto stretnutí. Veľká radosť Siraniho, ktorý dokázal dopraviť za chrbát Tomáša Tomeka odrazenú strelu Radima Vlachaža. Tak predsa sa aj po druhýkrát tešia z gólu hráči Miškovca. Pozrieme sa na tento moment aj v opakovanom zábere. Vlachaž sa tam robíme. Tybenský sa otočil, strieľa z veľkej dielky a po druhý krát sa teší z gólu aj Jozef Tybenský. Tak toto bol naozaj krásny gól z veľkej vzdialenosti a obidva góly Jozefa Tybenského dnes stoja za pozornosť, pretože ten prvý, ktorý dokázal doraziť zo vzduchu, aj táto jeho gólová otočka a strela skoro zo vzdialenosti. Opäť horí a je tam ďalší gól, 8. gól Zvolena. Strieľa Alan McPherson, najlepší strelec a najproduktívnejší hráč Zvolena. Strieľa 8. gól a využíva ďalšiu zvolenskú presilovú hru. Teraz Zvolenčania doslova rozstrieľali obranu Miškovca. Svoju chybu napravil, keď zachytil Versovu hrávku. A je tu krásny gól Mikuša, ktorý takto nechytateľne prestrelil Adoriana a strieľa ďalší, poradí už 9. zvolenský gól. Tak gólové hody stále neskončili a Mikuš sa
teší svojho presného zásahu. Celkovo je to jeho piatý gól.